čo je toto? Toto čo je? To sú rukavice, čo zneškodnili penáltu dneska aj? Áno, to sú zlaté rukavice toto. Zlaté rukavice. Mohli byť podiamantované, keby sme boli jeden gol dali. Ale toto, vieš, ide o tú satisfakciu, aha, že vyhráva na jedenásky, není umenie. A on mu ich chytil. On mu chytil.